prišla nám naozaj obrovská zásielka korejskej skincare, konečne poriadne zásoby. Aj kvôli tomu, že na konci mesiaca sa vidíme na Comic Salóne, takže posledný marcový víkend Comic Salón Bratislava, tešíme sa na vás. Ale toto všetko, čo je tu, si budete môcť objednať aj cez kmagic.sk. Poďme sa pozrieť na to, čo tam máme. Ja sa teším viac jak na Vianoce. Rozoberieme si to trošku na menšie krabice. Aj tak som skoro prišla o nechty, kým som túto odtiaľ dostala, ale poďme sa na to pozrieť. Brutál. Dobre, čím začneme? SPF-ko tyčinkové od Beauty of Joseon, za mňa top voľba, v podstate ho používam denne. Tento tonér, ten je úplne úžasný, už mi končí, takže sa teším, keď si zoberiem znova. Za mňa jeden z najlepších tonerov, okrem toho teda, že tam je retinol a bakuchiol a tak je skvelý aj tým, ako sa dáva. Je to bublinkový toner. Dáte si len taký strek, zostane vám taká pena na pleti, ktorú si rozklakáte a hotovo. Je to už aj v nejakých videách, bude to v ďalších videách, uvidíte, ako sa to aplikuje a je to super. Najlepšie veci vyťahnem hneď na začiatok, ale teda prišli nám konečne aj Riddle shoty, už sme ich mali, vypredali sa, doskladňujeme, takže VT Cosmetic a Riddle shoty. Toto sme dlhšie vypredané, tak sa teším, že opäť to máme. Je to sérum s slimačím mucínom a centelou aziatikou, alebo teda trúcica, alebo teda tigrovou triavou. Výborné pre citlivú pleť a pokiaľ máte poškodenú kožnú bariéru a potrebujete dať pleť dokopy. This is it. Novinka. Ja sa strašne teším zo všetkých noviniek. Medicube PDRN Pink Peptide Serum. Asi viacej úplne ani hovoriť netreba, je tam PDRN, sú tam peptidy, takže absolútny anti-aging zázrak. Jeden z mojich obľúbených tonerov od The Science Aloe Vera, naozaj brutálny hydratačný, má jemne takú gelovitú konzistenciu, veľmi príjemne sa nanáša na pleť. Očný krém s kolagénom od It's Skin, Toto si od nás pýtate vždy, za tým chodíte cielene, pokiaľ máte problematickú pleť, aknóznu a nielen na tvári, ale aj na hrudi, na ramenách alebo na chrbte. Toto mydlo za pár týždňov vám tú pleť dokonale krásne vyčistí. Je to naozaj aj pre puberťákov, aj pre dospelých ľudí. Toto čistiace mydlo od značky Sonbani. Som aj zabudla, že sme brali aj niečo takéto. To je k tomu toneru, ktorý som ukazovala, s tým bakuchiolom. Je to denný duálny krém. Zlepšuje štruktúru pleti, pružnosť a póry. Doplňame Beauty of Joseon SPF, rýža a B5. Samozrejme máme aj rýža a probiotika.